si myslím, že sme boli lepšie mužstvo. Dostali sme z prvého, neviem či útoku alebo nákopu, neviem jak to mám pomenovať, sme dostali gól. Potom sme sa snažili, hrali a potom z ďalšieho odkopu sme dostali zase gól. Neviem, milión žltých kariet sme dostali, chlapci zdržovali a my sme sa snažili a zase sme dostali podľa mňa z ničoho góly 2, prehrali sme 2-0 a vyzeráme tak, jak vyzeráme. Asi ťa najviac mrzí ten neuznaný gól vyrovnávajúci, že si ten offside trošku nepostrážil, lebo to by bol výstavný kus z tvojej strany. To mi je jedno, či som dal gól, nedal gól. Nejde o to, aby sme my začali vyhrávať ako mužstvo, aby Bystrica vyhrávala, a nie či ja dám gól, alebo niekto iný, to je úplne jedno. Ešte tú územnú prípravu ste mali, ale také vyložené šance tomu chýbali. No, vyložené šance chýbali, ale stále si myslím, že to bolo viac než super. No. Neviem, čo mám k tomu povedať. Neviem ani, či to boli šance, čo sme dostali gole. A je to každý zápas, že dostaneme, ani neviem ako gól, dostanú sa pri našu bránu, strela gól. A tak sa to opakuje. Ako nedá sa asi toho zápas hodnotiť, alebo začať inakšie ako po druhou minútou, keď sme absolútne nezvládli situáciu, ktorá zďaleka nebola gólová. Ale aktuálne sa nachádzame v situácii, že my z takýchto situácií góly dostávame. Samozrejme, že to ovplyvnilo ten zápasový plán. Na druhej strane si myslím, že tá reakcia mužstva počas celého prvého polčasu bola fajn, pretože sme si vytvorili, dá sa povedať, celkom solidný a konštantný tlak počas celého prvého polčasu. Bolo tam niekoľko situácií do štandardných situácií, bol tam gól Richtereka z tesného offsideu, boli tam ďalšie situácie, ktoré sme nezvládli, ale trošku ma mrzí, že ten jeden gól sme v prvom polčase nedali, lebo si myslím, že potom by aj ten druhý polčas vyzeral úplne inak. Ale tak to je, ako som spomínal to už v podstate počas celých prvých 5 kôl, že sme zraniteľní vzadu a smerom dopredu sa my na gól, respektíve našu gólovú šancu veľmi veľa nadrieme. Dnešný zápas nebol výnimkou a to bohužiaľ v obidvoch fázach hry. Takže druhý polčas už to bolo nervóznejšie, ale stále si myslím, že to mužstvo chcelo ísť za tým vyrovnaním a to vie, čo by sa dialo, keby sa nám to podarilo. Bohužiaľ, znovu sme tam nepremerili nejaké šance, asi najväčšia bola tá Rimová. A potom ten gól na 2-0 už v podstate ten zápas sa definitívne zavrel.